Vieme, že TypeScript sa transpiluje alebo kompiluje do JavaScriptu. Aký je rozdiel medzi týmito dôležitými pojmami? Je tu čas na veľké slova. Predstavme si rebrík, môžeme ho nazvať rebrík abstrakcie, kde najvrchnejší šteblík predstavuje vysoko abstraktný ľudský jazyk. A úplne spodný šteblík to je nízkoúrovňový, neabstraktný strojový jazyk, počítačový jazyk, binárny kód. No a teraz kde na tomto rebríku sa nachádza transpilátor a kde sa nachádza kompilátor? Ľudia radi píšu kód vo vysoko abstraktných jazykoch. Medzi tieto jazyky patrí aj TypeScript. A vďaka tejto záľube potrebujeme špeciálne nástroje, ktoré preložia jazyk optimizovaný pre nás ľudí na jazyk optimizovaný pre počítač. Transpilátor, nazývaný tiež aj kompilátor zdroja na zdroj, premieňa programovací jazyk na iný programovací jazyk, ale dôležitá podmienka prichádza s podobnou úrovňou abstrakcie. A TypeScript a JavaScript majú podobnú úroveň abstrakcie, preto pri týchto dvoch jazykoch, ktoré sa nachádzajú na šteblíkoch niekde v hornej polovice toho rebríka abstrakcie, ale vedľa seba. To je dôležité, že tu máme malý krok smerom nadol. Zatiaľ, čo kompilátor premieňa ten vysokoúroňový jazyk na menej abstraktný, nízkoúroňový jazyk, teda premieňa jazyk, ktorý majú radi ľudia, ich kód na jazyk, ktorý vyhovuje počítačom, čiže na binárny kód.